toho, čo sa deje okolo Maďarska. Objavujú sa návrhy a rezolúcie, ktoré vyzývajú k tomu, že má dôjsť dokonca až k návrhom na odobratie hlasovacích práv alebo iných dôležitých momentov, ktoré členská krajina Európskej únie má. Ako tu stojím, poviem to úplne presne. Ak budem predsedom vlády Slovenskej republiky, nikdy nebudem súhlasiť s tým, aby krajina bola potrestaná za to, že bojuje za svoju suverenitu a za svoje národoštátne záujmy. Ak je to v rámci programu, ktorý je vládnym programom, ak je to v rámci Európskej únie. Opakujem to ešte raz. Na akékoľvek obmedzenie práv Maďarska je potrebný súhlas všetkých členských štátov Európskej únie. Ja, Robert Fico, predseda vlády Slovenskej republiky, hovorím, nikdy nebudem súhlasiť s takýmto útokom na Maďarsko, pretože aj to sa prieči môjim pohľadom na význam suverenity a ochrany národoštátnych záujmov jednotlivých členských štátov Európskej únie. Viktor, chcem ti povedať, že medzi normálnymi ľuďmi na Slovensku si veľmi populárny. A si populárny preto, lebo bojuješ za národnoštátne záujmy svojej krajiny, presadzuješ to, čo si slúbil svojim voličom, otvorene hovoríš o chybách medzinárodných inštitúcií a veľmi jasne sa staviaš za suverenitu svojej vlastnej krajiny. Napriek tomu, že pochádzam, ako som povedal, z iného tábora, na témy, ktoré si naznačil, máme v podstate rovnaký názor. Odmietame formu migračného paktu, kedy nám niekto bude prikazovať, že buď zoberieme migrantov, alebo za každého z nich zaplatíme pokutu 20 000 eur. Máme rovnaký názor na Ukrajinu. Sme presvedčení, že Ukrajina nemá vojenské riešenie a že stratégia, ktorá je momentálne nastavená voči Ukrajine, nefunguje. A vždy veľmi oceňujem, keď tieto slová otvorene a bez akéhokoľvek zaváhania opakuješ aj na úrovni Európskej rady.